Niky. Nikolka. Kopky, kopky. Čup, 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 čup. Aká ja som akčná po ránu. Aká ja som akčná po ránu. No? To je sladá. To je sladý kopec. Kop, kop, kop. Kopky, kopky. Kopky, kopky po ránu. Jaj, máme rozcvičku. Rozcvičku ja mám. Rozcvičku. Tak. No? Tak, ešte. Niky. Nikolka. No čau. Ty. Opička malá. Kopky. Kopky. Kde máš nožičky? Už je po rozcvičke? Už je po rannej rozcvičke? Áno. Nikolka. Niky. Ešte spravíme rozcvičku. Ešte.